Takže nazdar ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Tentokrát je to také špeciálne informačné videjko. A to také, že ja tu kecám vlastne, zatiaľ čo vy pozeráte na video, tak ja tu kecám. A je to vlastne také informačné videjko o tom, prečo už nie som tak aktívny na YouTube ako niekedy. Tak sú dva dôvody, prečo nie som aktívny. Tak prvý je ten, že som nejak prechladol, čo môžete počuť na mojom hlase. Takže som trošku, ako aj v tomto videjku, taký zachrypnutý proste. No a druhý dôvod je ten, že proste internet už to nejak od posledného vydania, vlastne od posledného vydaného videa už to nejak nezvládá. Takže som skončil aj streamovať vlastne teraz na dobrú neurčitú. Som prestal streamovať, pardon. Takže tak. Potom ďalšie, čo je novinka, máme Discord server. Vlastne niektorí z vás už tam sú, pretože ja už ako ja mám takých subscriberov vlastne, že väčšina z vás sú ako keby už na tom Discorde, pretože my sme ako keby priatelia. No takže ste proste na Discorde. No. Takže tak, ospravedlňujem sa, že trošku podťahujem, ale neviem, že sopel, za to sa fakt ospravedlňujem. No, ďalšie novinky asi už ani nemám. A ešte by som dodal takú jednu novinku, že ešte nie kvôli internetu, alebo kvôli tomu, že som chorý, ale ešte je tretí dôvod, prečo teraz nebudú možno streamy alebo videá, a to je ten, že odchádzam za dedom do Čiech. Takže môžete čakať nejaký prázdninový stream na Twitchi, ale nič extra. Hej, určite sa to bude sekať, pretože tam majú dosť slabý internet. A aj keď si tam 700 bitrate, tak si myslím, že sa to bude sekať, ale to nevadí, no. Čo sa dá robiť. Takže toť nejaké to info. Inak môžete mi napísať ešte do komentárov, prosím vás, nejaké rady a tipy, ako si zrýchliť internet, keď je dosť pomalý, pretože my máme síce vyničené dáta, ale aj napriek tomu, že on má byť silnejší, ako je silný vlastne, lebo on má mať nejakých 150 megabitov za sekundu a má tak 100 megabitov za sekundu, hej, takže to mi fakt vadí, pretože na to streamovanie to nie je úplne optimálne. Takže môžete mi napísať nejaké rady a tipy a triky na zrýchlenie internetu do komentárov. A to by bolo asi všetko pre toto videjko. Inak by som rád poznamenal, že v pozadí vidíte video, v ktorom idem linku 82 na mape Projekt Štetín. Názov autobusu vám presne nepoviem, ale je to ten základný MAN, čo jazdí aj na Grundorfe. Samozrejme nie ten klubový, ale ten originálny. A zo začiatku som sa tam trošku pokusil riadiť myškou, takže to trošku nedopadlo dobre. Ale to som trošku odbehol od tej témy, takže za prvé povedal som vám info všeobecne, prečo nevychádzajú videá, prečo nie sú tak často streamy. Máme nový Discord, som vám povedal. A tak, čiže ja dúfam, že sa vám toto kratšie videjko páčilo. Ak áno, dajte like, ak nie dislike, však to poznáte, dajte subscribe a vidíme sa aj na budúce, takže zdarec.